Ale počas celého jsem zdolky věří, že budu patřit na jméno Alexandre Štukovej. Nebude to jednoduché. Nabité boli na PTS-ke behy na 800 metrov. V ženskom nasadila vodička Kateřina Hálová tempo, ktoré priviedlo Britku Adele Tracyovú k víťazstvu v čase 2:04:25, keď v závere vyhrala v súboji s Etiopčankou Adenečovou. V hlavnej skupine dobiehala na konečnom 7. mieste aj Slovenka Alexandra Štuková. Na víťazku strácala 1,5 sekundy. Prekvapilo ťa, že nakoľko si populárna vlastne medzi deťmi? Áno, veľmi ma to prekvapilo aj potešilo, lebo všetci majú také zošitočky aj s našimi fotkami, takže je to veľmi príjemné. A som aj troška zadýchaná, ale pri tom podpisovaní som si to ani neuvedomovala. No, môžeme ísť pretekom, držala si sa tak viac závese, chcela si sa hlavne vyhnúť tomu vetru v tom úvode? Hej, chcela som sa schovať za ostatné a postupne sa prediera dopredu. Kateřina Hálová nahodila, jaké tempo, vyhovovalo ti to, alebo bolo príliš rýchle? Myslím si, že tempo bolo primerané, len ten vietor nie je veľmi príjemný, takže nedá sa až tak rozbíhať, ako by sme chceli. Ale tak nevadí, našťastie nezačalo pršať, takže to som rada. Ako by si zhodnotila to svoje vystúpenie, teda tak celkové umiestnenie, možno aj čas? Práve že ani neviem, aký som mal čas, ani... Čas nič moc, ale na to počasie to nebolo zle.